Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z našej série Clash of Clans a vítam vás u druhého partíku z našej novej série s fanúšikmi. Sľúbil som vám, že dneska budeme točiť prvú spoločnú war, čož bude fakt mega sranda. Môžeme sa spoločne pozrieť na to, akú war. Ja som už proste ani nedúfal, pretože prvýkrát som dal vyhľadávať war a za 3 hodiny nám nenašlo nikoho, až potom na druhý pokus nám našlo proste nejakého protivníka. Ideme 30 na 30. No a to je vlastne... Vidíte ten názov Free War Stars, takže proste tu je nejaká TH, neviem koľko, ukáž. Aká tu je TH? TH 7. A zbytok sú proste úplne začiatočné účty. Môžete vidieť podľa názvov tých dedín, že to je proste... To sú všetko účty tohto prvého typka, takže snáď nebude mať nejaké žiadne prekvapenie v Clan Castle. Uvidíme. Už pozdravíme tu len na začiatku len chalanov. Dáme im, že hi YouTube. Vidíme, ako nás tu krásne privítajú. No a čo sa týče dedinky, tak môžete vidieť, že som celkom dosť pokročil. Už sa mi blíži konečne TH4 za chvíľku. Ešte mi tu chýbajú kolektory o jeden level dať, ale inak by som mal mačetko plus asi jedný storage. Elixir storage a gold storage, ale tak to už bude za chvíľku. Takže v ďalšom videu už budeme ukazovať TH4. Inak mám všetko kanóny. Hi YouTube. Parádička, inak klan sa nám naplnil úplne do maxima. Takže hold, už máš smolu, mal si šancu, mal šancu každý, ale už sme proste plní. Čož som ja som osobne nedúfal, díky moc, že ste prišli si so mnou opäť klany zahrať. Ja som fakt nedúfal, že sa takto nájdeme vlastne 50, čo si vytvoríte kvôli mne nové účty. Takže za koľko nám začína tá war? Za minútu a pol. Tuto sa mi vlastne pečú už barbariani na dvojku, archerky, už mám na dvojke, už od rána sa mi zdá, no a plus ešte cigánov musím vylepšiť, ale tak to, nie, dobre, okej, povedal som si, že budem upgradeovať všetko na max, okej, to je základ proste tejto hry, ak chceš mať kvalitnú dedinku. Takže, môžeme sa zatiaľ pozrieť na nejaký útok, čo si tu chalani dávajú, takže ukáž. Aspoň ten základ. Vidím, že typek pripravený na to, na vylákanie Clan Castle, čo je úplne základ hre. Ja vám proste potom ukážem na tom útoku, že ako to robiť. Má tu dosť giantov, takže i to bude boleť tých barbariánov. Tí barbariáni tam za chvíľu klaknú, jak stihne ešte raz vystreliť. Ok, ešte že stihli zdrhnúť, že toto je už easy win, toto už musí úplne v pohodičke uhrať, že tu sa nebudeme už zdržiavať. Takže ukážem ešte chalanom vlastne, čo sú tu takto námatkovo, aby videli svoje niky. Jednu vec som chcel, nebudem môcť ukazovať každý útok vo war, pretože to video by malo potom x hodín. Demonko je pro, ty vole, niky, taký super nik. Takže takto tu máme, takto chalanom, s týmito chalanmi by som chcel proste dosiahnuť niečo v tomto kláne, takže dúfam, že budete hrať aktívne. No a my sme inak level 16, už môžeme útočiť, takže ideme na to. Neznáme bolesť, presne tak. Omrkneme si to. Takže by sme išli my prví, tak poďme my prví na tú dvojku. Mám nejakých giantov, takže poďme útočiť. Už to tu bušia, dobre, tak poďme si pozrieť teda útok, ako tu bušia. Som zvedavý, či má čosi v Clan Castle. Takže v Clan Castle nič nie je, takže týpek má proste len taký klan, kde vlastne venuje všetkým, čo je super, že môžeme, že si chalani aspoň vyskúšajú víťaznú war, pretože mám tam veľa ľudí, ktorí v živote nehrali napríklad klanko, takže je to super pre nich, aby videli. Takže ja si mrknem tento útok jeden a pôjdeme si zaútočiť aj my, a ja pre tých, čo vlastne nevedia útočiť vo war, tak im ukážem, ako cca na to. Toto bude proste easy war, ale tieto warky sú strašne dôležité, pretože získávaš z nich XP plus loot, plus odmena za víťazstvo vo war je celkom solidná. Takže toto budú easy 3 hviezdičky. Tak. Taký ten klasický giantový útok. Proste na začiatku na TH3 nemáte ani s čím iným útočiť, ale na TH4 už si ukážeme nejaké útoky s balónmi, čož bude úplne fany. Takže 3 hviezdičky, gratulujem. No a poďme si my zaútočiť. Takže tu sú 3, takže vyhrávame 26. Tak kam mám istý, tak poďme sem
na 6, ok, tak dáme si atak. Tento tu nemá ani mortar, tak ako, ok. Zapneš si proste war, odpočíta sa ti 30 sekúnd, kde si môžeš vlastne dovtedy premyslieť čo a ako. My ale premýšľať nebudeme. Prvé čo urobíš, musíš sa naučiť dosah Clan Castle. Takže klikni si na Clan Castle, vo svojej dedine napríklad uvidíš ten krúžok, do ktorého vlastne môžeš dávať jednotku. Takže dáš si takto archerku napríklad, ok. A keď zistíš, že v tom Clan Castle nič nie je, tak proste môžeš pustiť celý útok. Ale ako náhle tam niečo je, tak proste musíš vylákať ten Clan Castle a zničiť to, čo je v ňom. Pretože ako náhle to nezničíš a ty začneš útočiť, tak tie podpory, čo sú v tom Clan Castle, ti zabijú veškerý útok. Takže my proste pustíme, nebudem sa s tým srať, ja proste nepotrebujem tieto jednotky šetriť. Takže vypustím všetkých giantov. Ten loot, takýto loot ste mi dali. Všetci ja pobrali to len to vysoké. Šmejd, ja tak nevadí, ja mám strašne veľa surovín. Tak proste vypustím takto. Plus dáme si nejaké archerky, aby to bolo čo najrychlejšie. Čo najrychlejšie za nami, aby som mohol pozerať chalano, tak ja to vypustím celé. Nech je sranda, pretože nepotrebujem tento útok vôbec, ja mám ešte za tým jeden. Nechám si len podpory, tak to tu celé proste rozprášime. Počkaj, oni sa tí wallbreakery rozbili o tú dedinu, to som v živote ešte neskúšal takto utočiť s wallbreakerami, že sa rozbijú o tú budovu. Ale tak máme ďalšie 3 hviezdičky, takže takýto super, no. Proste. Vyhrávame úplne easy, ale poďme sa pozrieť na chalanov, neviem či niekde útočia. Nemajú šance. Ha, YouTube, presne tak. Som zvedavý, či ešte niekto niekde útočí, alebo dáme si ešte mi rýchlo 9. Počkaj, tu sa útočí. Poď Lukáš. Pozrieme na Lukáša. Takže som rád, že je tam jedna tá archerka, ale proste tam v tom Clan Castle momentálne nič nebude, takže to je pre nás úplne easy war. Takže asi tak. Takže pozrieme si pár útokov, zaútočíme si ešte raz a potom si vlastne skúsim asi vyzvať niekoho na challenge. Na moju dedinku. Či si trúfa. Takže to bude easy. Ja už som dal 2 útoky na 3, fakt. Ty prďo. Ale myslím si, že tá ďalšia war bude už určite ťažšia, teda dúfam, aby sa chalani naučili poriadne. Tak počkáme si ešte, kým zrušia ten Clan Castle, tí gianti, kým sa tam došmotkajú, to niekedy trvá proste. Takže máme ďalšie 3 hviezdičky, ďalší easy win. Tu sa ešte útočí, tak mrkneme ešte na Ronalda, nech sa poteší, počkaj, kde máš ty všetky jednotky? Nejak málo tých jednotiek asi dával, či? Máš tve, že vybrali tieto lootovky najväčšie, to má celkom štve, že mne tam ostali tieto po 500 loot, ale tak to nevadí. Takže počkáme si, kým sa to tu poruší, čo zatiaľ chalani píšu, chcete donate? Že by sme išli na tú TH7, aspoň po loot. Ja to omrknem. Ja neznám bolesť, tak počkať. Ja to omrknem, tú TH7. To je proste vin jak svinia, takže... Počkaj, on tam išiel. On tam išiel, George, jak najväčší Highlander, ty vole. On tam išiel jak najväčší Highlander, ale nezískal ani loot, pretože on to má všetko v skladoch, takže to je úplne zbytočné tam utočiť. Nespraví nič. To bolo úplne zbytočné, ako dobre. Poďme si ešte mi zaútočiť, poďme nás napríklad na tú 13. Takže ešte raz ukazujem, ako sa útočí. Takže najskôr skúsiš, či máš niečo v klanke, jestli nie je tam nič, tak proste pošle všetko. OK. Nech sa nám to čo najrýchlejšie zruší, pretože my nemáme čas na takéto veci. Klanka, to si nechám. Počkaj, ja chcem ešte raz vyskúšať toho wallbreakera, ukáž? On fakt vybuchne, ten normálny trot, on mal normálne hádzať ako bomber, nie ty vole, ako v Royalku proste bomber, to je celkom ako dosť náhodno, že takto vybuchne. Takže proste zase ďalší easy win, kto by to bol povedal. Mentálne nemáme už s čím útočiť, ale tak to nevadí, omrkneme to. Ja mám vlastne, tu mám surovinky. Niektorí ľudia ani nevedeli,
odkiaľ sa berú tie suroviny. Tie suroviny sa získavajú. Sakra, nemám žiadnu jednotku, tak počkajte, vyrobím jednoho cigoša na ukážku. Len wallbreakerov, sorry George, nemám. Momentálne všetko som rozbil pre oko diváka. Počkáme si. Tie suroviny do Clancastu sa ti dávajú vtedy, keď urobíš ten star bonus. Ja ho momentálne môžem mať za 2 hodiny 21 minút. Keď uhráš 5 hviezdičiek, 5 koruniek, 5 hviezdičiek, tak proste sa ti dajú tie suroviny ako odmena sem do Clancastu. S tým, že aj odmena z tých voriek, z tých klán voriek sa ti dáva tiež sem. Ako náhle ti super zničí toto, tak ti zoberie nejaké percenta z toho. Inak to máš proste chránené, ale vždycky keď to niekto zničí, tak nejaké percentá ti tých surovín odtiaľ zmiznú. Ja si myslím, že toto si môžem ja momentálne vyprázdniť, pretože mám 9-hodinový tento, 9-hodinový shield ešte. Dobre, skúsime si ešte niekoho vyzvať. Na moju dedinku. Zvedavý, či to niekto príjme. Či bude nejaký odvážlivec, že bude chcieť byť vo videu. Takže počkáme si na to. Tak máme tu. Niekto sa odvážil. Pán, že to bude aspoň zdatný super. No tak Tomáš asi smolu. S tými barbariánmi určite cez ten mortár, kamarát, neprejde ešte, keď tam mám archerky. Takže asi tak. No a som zvedavý, že koľko... Že... si na to trúfol, keď nemá ani giantov tam. To si myslím, že je úplne zbytočný útok. A tak... Aspoň ten klan castle s tými barbariánmi pozabíjal. No ale čo sa teraz stane? Stane sa to, že to mortár všetko vyzabíja. Takže asi tak nejako. Ahoj, demon, vítaj. Giantov ani nič iné, takže toto ubraníme plne do pohodky. To je to, že určite nikdy nemôžeš útočiť na dedinu, kde je mortár bez giantov, pretože to veľmi, veľmi, veľmi ťažko sa potom dostane, ešte keď je ten mortár za stenou. To je veľmi ťažké sa potom cez to dostať. Takže, asi tak. Skúsime ešte jeden. Nemám vojakov, inak by som ťa išiel hneď schallengeovať. Skúsime ešte jednoho, nech to skúsi. Watch life, tak poď. Ja by som veľmi rád útočil. No, tu je 10 giantov a jeden wallbreaker. Čož? A 18 archerov. To bude veľmi nebezpečné. Ak to dobre šúhaj zahra. Tak to bude veľmi nebezpečné, tých 10 giantov. No, bude veľmi dôležité, ako zahrá ten... No, ale minul všetky archerky. To je celkom ako dosť problém. Minul všetky archerky na to, aby zrušil Clan Castle. Takže nie som si tým moc istý. Škoda, že na tie bombičky neposlal všetkých tých giantov. To bude celkom asi problém. Ale myslím si, že snáď by sme to mohli ubrániť. Ale nejakú hviezdu si myslím, že asi dá. Aj keď nemyslím si, že by ma dal na 3. Tým giantom moc neuberám. Oni teraz všetko tankujú, tí gianti. Čiže panečku možno ma aj dá na 3. Možno ma aj dá 3, no teraz už je problém, lebo ten mortár už nestrieľa. Ten mortár už nestrieľa po tých giantoch, pretože už sú blízko, sú nás po nás vystreliť. Nevystrelil. Tých archerok moc neostalo, no. Jediné, čo ma môže zachrániť, je, že to uhrám na čas. Toto bude na 3, ty vole. To bude asi na 3. No, na 3 to asi nebude, pretože to nestihne všetko zničiť. Ale, dobrý útok. Dobrá voľba s tými giantami. To je jediná možnosť, ako zrušiť tú moju dedinu, je, že proste s giantami a wallbreakerom sa dostaneš do tej dediny a rozprášiš ten mortár. Takže asi tak. Takže dobrá práca. Pochopil, ako na moju dedinu. A to je, že proste musíš ísť s giantami, ale za minútu a pol si nemyslím, že by to stihol celé rozbiť. Takže asi tak. Koľko ostalo tých giantov? Jeden giant. To si nemyslím, že to za minútu stihne. Budeme sa ani na to už dívať, pretože to už by bolo asi tak celkom dosť nudné. Mám si vyrobiť ešte armátky. Počka, máme voľný tento nonc. Máme voľný builder. Čo dáme stavať? Čo by sme dali? Ja potrebujem tie sklady podvíhať. Takže šupneme asi tento elixir storage. Na 4 hodinky. Úplne do pohodky. Plus si dáme robiť armátku. Ja robím asi takto nejako. Dám si 6 giantov a archerky. Dám si takto a dám si 10 barbarianov, keby náhodou som potreboval niečo tankovať po giantoch. Takže dáme si zase takto 6.
Viem, že sa to dá nastaviť v tom quick traine, ale to ja nemám rád. Takže dáme si ešte takto, 25 a 10. Prečo mi to nevyšlo? Som to rotel. Dobre. Takže to bylo asi z dnešného. Daj tam potom ďalšiu war. No, ďalšia war bude určite lepšia. Toto je proste easy. Ako proste každá tá dedinka bola úplne rovnaká, takže vám ešte zapnem takto útok. To by bolo úplne z dnešného videjka všetko. Som rád, že ste fakt prišli so mnou zahrať opäť Clashko. Dúfam, že vás táto séria bude baviť. Budete môcť sledovať, ako si krásne napredujeme s našimi dedinkami. Nezabudni tam hodiť like, napíš komentík. Ja sa s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.